Takže ahojte ľudia. Dnes si natočíme Critical Ops a dáme si jeden deathmatch. A musím spraviť takú challenge, že musím v jednom deathmatchi zabiť aspoň 40 ľudí. Tak aspoň spraviť 40 kg. A keď nespravím 40 kg, tak rozdám 2 eurá náhodnému človekovi, čo napíše hocičo do komentára. Napríklad nejaký cápek menom Martin napíše slovo pekné, nejaký cápek menom Filip napíše, že pekné, zabil si ich 30, nejaký cápek menom alebo nejaká cápka menom Kika napíše, že dobrá hra a ja z tých 3 ľudí vyžrebujem jedného pomocou kola šťastia a tomu dám 2 eurá. Napríklad dohodnem sa na nejakom mieste, kde sa s tým človekom stretnem a tomu dám 2 eurá. Takže OK. Môžeme začať hrať. Proste môžeme začať hrať. A snažím sa ich zabiť čo najviac, aby som nemusel rozdávať ľuďom 2 eurá. Takže keď ich nedám 40, musím rozdať 2 eurá. Keď ich dám 40, nič sa nestane. Len najskôr musím začať s vektorom, lebo chcem splniť quest. GG, sniper. Teraz bol jeden. Druhý. Dobre, tak to spravím hneď quest. GG. Počkaj, tak jak musím zabiť 6 s vektorom. Ja som zabil 3, takže tak. Rýchlo si spravím questy, nech mám pokoj. Headshot. Au, dostal som. Nevadí. Kamo. Kamo. GG. Čo? Počkaj, ideme už hrať normálne s akačkom. A dáme 40 ľudí. 40 ľudí musím dať. 40. Headshot. Ja som momentom klikol, aby som strieľal, keď som chcel len... Yes, headshot. Ja som v tej hre nie až tak dobrý, ale akože 40... Na 40 kg si trúfam. Dal som už 11. Dal som 12, dobre, mieril som na hlavu, lebo potrebujem spraviť questy. Dobre, tak to som úplne vedľa. Počkaj, už mám questy, už nemusím mieriť na hlavu. GG, double kill. 3, nie je to ako triple kill, lebo dal som ho do 3 sekúnd, alebo do 2, neviem aký tam je rozmer časový. Dobre, extrémne krivý som. Extrémne, že krivý som, takže neviem, či to dám. Triple kill. Let's go. Bol to triple kill, len sa to neukázalo na obraze. No, headshot. Mám jeden náboj. To by bolo veľké šťastie, keby som ho trafil. Dobre, tak on už je mŕtvý. Come on! Bro, let's do this.
Headshot. Chcem pozrieť, že koľko headshotov dám za kolo. Neviem, kde sa to dá pozrieť, že koľko som dal headshotov za kolo, ale nejak to chcem pozrieť. Kamo, dobre, že ešte takých ľahkých ľudí mi to proti mne dalo. Inak by to bolo zle pre mňa. Kamo, ale samé hlavy dal. Kamo, a samé hlavy. Som dal 2 hlavy, ak môžete vidieť napravo hore. Kamo, tretia. GG, ja furt dávam hlavy. Dobre. Čo? Kamo, double hlava. Double kill a ešte to boli všetky 2 killy z hlavou, že som trafil. 4 hlavy po sebe, 5 hlav po sebe. Kamo, som dal 5 hlav, 5 kilo. GG. A nemám žiadny aimbot, to sa mi dneska len darí. Lebo ja keď natáčam, tak chcem ísť tryhard. Takže preto. Kamo, hneď hlava. Počkaj, tak keď teraz splním tých 40 kg cez jeden deathmatch, tak na budúci si dám taký quest, že musím dať 45 kg za jeden deathmatch. Aha, tak on bol naľavo. GG. GG. Dobre, počkaj, som ho nedal. GG, kamo, som krivý. Aha. Hlava. Pekne. Ešte 4 a mám 40. Kamo, toto je extrémny lag, že takých ľahkých capkov proti mne to vybralo. Ale že extrémny lag. GG, nemal som nabité. Nevadí. Oh. OK, let's go. OK, let's go. Dva headshoty. Kamo, 3 headshoty, 3 killy, triple kill a tomu 3 headshoty. Ďalší headshot, kamo, počuj, aký lag. Kľudne, keď mi neveríte, že proste nemám žiadny, že proste, že som hacker a myslíte si, že som hacker a ja hovorím, že nie som a vy mi neveríte, tak kľudne ma môžete reportnúť a mne to nebude vadiť, lebo nič sa mi nestane, lebo nie som hacker. Dobre, už som dal 42 kg. Let's go! Dobre, takže som to splnil. Skúsim dať 50. Keď nedám 50, tak nič sa nestane, ale to sa skúsim dať. Oh. On mi dal no scope a hlava. A baka, baka. Headshot. Furt dávam headshoty. GG headshot. Hore, nado mnou je. Juj! Dostal som ja, nevadí. Ja. Headshot. Headshot. Let's go! Dobre, nemusím nikomu nič rozdávať. A že spravím to znova. Ešte raz niekedy. Že dám deathmatch a musím dať počet nejakých kilov. Let's go, ešte hlava na konci. 53 kg. Let's go! Kámo, aký tryhardák. OK, pre toto videjko to bolo všetko. A pokračujem, alebo dneska večer, alebo zajtra spravím pokračovanie. Že dám
ďalšiu hru, kde musím dať 45 alebo 50 kg za hru. To mi vybere kolo šťastia, že koľko kilo musím dať za hru a podľa toho spravím videjko. Tak, čaute!